Priatelia, idem v Púchove na cintorín a idem poukázať na jednu vec, ktorá sa týka priamo podniku technických služieb mesta Púchov. Tieto 3 smetné nádoby by mali byť nahradené, tu je to najlepšie vidieť, nádobami, jednou nádobou na biologický odpad, vidíme živé kvietky, jednou nádobou na plastový odpad, čo sa týka umelohmotné kahance a umelé kvety, a jednou nádobou na sklenené kahance. Takže takto sa recykluje v Púchove, kde naozaj nespočetné množstvo kahancov ročne končí v komunálnom odpade. Takisto tu končí množstvo biologického odpadu a takisto tu končí množstvo umelých kvetov a umelých vencov. Idem pozrieť ešte ďalšie cintoríny, takže keď všetci hejtujete, alebo tí, čo hejtujú, že pán Svoboda je dobrý manažer a že ja som není manažer a čo by som ja robil ako manažer a tak ďalej, tak dávam takú malú radu pánovi Svobodovi, že takto sa nehospodári. Ja keby som bol konateľ a riaditeľ v technických službách, už sú tu 3 nádoby na sklo, na plasty a na biologický odpad. Takže takto, milí Púchovčania, za toto si platíme skladku, alebo za toto musíme platiť na skladku komunálneho odpadu. Potom sa nečudujte, že naše smeti v Púchove stoja 50 € na osobu. Priatelia, ako ste mohli vidieť, veľmi veľa odpadu, ktorý by mohol byť separovaný, končí v komunálnom odpade a vyvezie sa na skládku bez toho, aby bol ďalej zužitkovaný. Je smutné, že sa takto deje v ekologickom meste, ktoré už po niekoľkýkrát získalo tento titul v rámci Slovenska. Kvety z cintorína takéto živé patria sem. Tieto plastové kahance patria sem. A sklenené kahance patria sem. Cintorín Hrabovka. Takýto je tu kontajner na odpad. No a môžete vidieť plastové kahance, tráva, biologický odpad, umelohmotné kvety, kahance, sklený kahanec dokonca, takéto kahance, umelohmotné kvety, cintorín Vieska bez dedov, no, biologický odpad, plastový odpad, umelohmotné kvety, prirodzené kvety, všetko krásne sa dá recyklovať. Cintorín Hoština,